Ahojte, vítajte pri joge Emotion, energia v pohybe. Táto joga bude zameraná na chrbát. Začneme v inom sede. Sadneme si na päty. Kolená spolu. Vyrovnaj chrbát, zapoj spodné brúško, zdvihni viacej svoju hlavu, svoju bradu. Nádych celým telom. Výdych, uvoľni ramená. Nádych, ruky dohora. Výdych, polož pravú ruku na zem. Ľavý bok nechaj sklznúť na zem a potiahni tú ľavú ruku do strany. Hrudník otvore, rameno, pravé rameno od ucha posuň nižšie. Ako by ťa niekto ťahal za tú ruku a cítiš pekne natiahnutie. Pozeráš sa k stropu a s ďalším nádychom poď naspäť, vyrovnaj pánvu, zdvihni obidve ruky. Nádych, až akoby do končekov prstov na rukách a výdych. Pravý bok k zemi, ľavá ruka do strany, práva nad hlavu, zatiahni spodné brúško, otvor srdce, pohľad k stropu. A s ďalším nádychom opäť na stred zdvihnem ruky, prepletiem prsty a s výdychom položím na zátylok. Nádych, otvorím hrudník, lakte do stran, výdych, brada k hrudníku a tu naozaj len nič nesilím, netlačím, neťahám, len spustím lakte a hlavu. Nádych, výdych. Nádych, poď opäť dohora, roztiahni lakte a ešte raz. S výdychom klesnem, len uvoľním. S ďalším nádychom poď opäť dohora. A výdych. Pusti ruky k zemi. S ďalším nádychom ruky dohora. Pred seba prepletiem. Dám pravý lakeť na ľavý. Prepletiem ruky. Buď sa budú držať len takto, alebo prepletiem a dotknú sa vlastne, stretnú sa dlane. Tu trošku sa vytočím ku vám. Ramena dozadu, lakte posuniem trochu vyššie a odsuniem predlaktia od seba. Brádu dám k hrudníku a naťahujem tak oblasť krku medzi lopatkami ramena. Len dýchaj. S nádychom najprv zdvihni hlavu, rozpleť ruky. Natiahni, roztiahni do stran, otvor hrudník s výdychom. Vráť opäť ľavý lakeť, dáme teraz na pravý, opäť prepletieme, tak ako ma pustí. Ramena dozadu, lakte vyššie, predlakte od seba, bráda k hrudníku. Len dýchaj. Uvoľni tvár a zatiahni spodné brúško. S ďalším nádychom zdvihni hlavu, rozpleť ruky. Opäť otvor hrudník. A s výdychom len polož ruky. Pozdĺž tela prejdeme na všetky 4.
Môžeš dať vzadu nohy na špičky alebo na narty, je to na tebe. Neprepínaj ruky v lakťoch. A rozhyb sa, ako cítiš pohyb možno pánvou, urob veľké kruhy, otvor viacej hrudník alebo natiahni práve v krížoch. Medzi lopatkami, ako by som lopatky naťahovala do strán. Akokoľvek cítiš, pohraj sa s tým, pohraj sa so svojím chrbtom, so svojou chrbticou. Pomalečky ústaľ pohyb, kolena približne pod bedrami, zápestia pod rámenami. S nádychom zdvihnem pravú ruku dohora, pozriem sa za ňou a s výdychom dám popod, ľavú úplne na zem položím na rameno, na práve rameno, hlavu opriem o zem. Ľavá ruka môže byť pred tvárou, môžem sa otlačať od nej, tu nasleduj svoje bedra, ktoré majú tendenciu teraz spadať do ľavej strany, vyrovnaj ich, zarovnaj. A môžeš si tú ľavú ruku oprieť o kríže alebo úplne dať dozadu a možno sa chytiť za práve stehno. Nádych, výdych, uvoľním. Pomaly vráť ľavú ruku pred tvár, otlač sa od dlane a s nádychom zdvihni opäť pravú ruku dohora. Otvor hrudník, výdych, polož na zem. Tento raz nádych, ľavá ruka dohora. Výdych, popod právu položím sa na rameno, hlavu na zem. Môžem sa opäť otlačiť od dlane alebo ju posunúť úplne dozadu. Kľudne si zatvor oči. Nádych, výdych. Pomalečky vráť opäť pravú ruku pred tvár, zatlač do zeme. S nádychom zdvihni ľavú ruku a s výdychom polož späť na zem. Posun ruky trošku vyššie, lakťami popri tele zídeme až na zem. Super. OK. Trošku posilníme oblasť medzi lopatkami a aj kríže. Čiže najprv natiahnem ruky pred seba, dláne sú na zemi, nárty zatlačím do zeme, až sa mi jemne nadvihnú kolienka a tu budem mať jemne zdvihnutý hrudník, hlava je v predĺžení chrbtice, nezakláňam ju. S nádychom zdvihnem ruky zo zeme, dláne sú stále, sa pozerajú na zem a len chvíľku držím. A s ďalším nádychom sa akoby zdvihnem o kúsoček viacej a lakte pritiahnem dozadu, ako by sa chceli spojiť za chrbtom. Výdych, natiahnem. Nádych, ako by sa viacej zdvihnem, lakte k sebe. Výdych, natiahnem. Hlava v predĺžení chrbtice, nezakláňam. Nárty sú aktívne, zatlačené do zeme. Dobre, chvíľku vydrž teraz v pozícii, kde máš lakte pritláčané k sebe, k telu. Aby sme cítili, ako sú aktívne aj svaly medzi lopatkami, aj kríže. A s výdychom uvoľni, polož si tvár na zem alebo na ruky.
Super, s nádychom zdvihni svoju hlavu. Natiahni ruky pred seba, dláne sa pozerajú na seba a tento raz s nádychom zdvihneme ruky aj chodidla zo zeme. Nádych a držím, dýcham. Lopatky sa chcú spojiť. Nohy mi neutekajú do strán. Nezakláňam príliš hlavu. Dýchaj do brúška. Skús ešte vydržať jeden nádych, ak to ide. Ak nie, tak kľudne už pusť. A s výdychom opäť si vytvor možno vankúšik z rúk a polož hlavu. Nádych a výdych. Pomaličky zdvihni. Opäť svoju hlavu, ruky daj k rebram, lakte pri tele, nohy na špičkách a otlač sa na všetky 4. Super. Pôjdeme na chvíľku do pozície dieťaťa so spojenými kolenami. Položím si čelo na zem a budem plne dýchať do brúška. Pomalečky s nádychom zdvihnem svoju hlavu. Prejdem na všetky 4. Roztiahnem teraz kolena. Trošku širšie ako sú moje bedrá, špičky sú spojené. Natiahnem ruky čo najviac pred seba a s výdychom sklznem čelom na zem. Možno položím aj brádu a hrudník na zem. Alebo len čelo. Pomaličky sa otlačím viacej od tých dlání, zapojím ich, otlačím sa späť, posuniem ruky, idem na všetky 4, približím si viacej svoje kolena, zválim nohy na jednu stranu, idem na bok a z boku sa pomaličky presuniem na chrbát. A tu si dáme ešte skruty na chrbát, natiahnem ruky do strán. Si upravím trošku mikrofón. OK. Nohy mám pokrčené. S nádychom som na strede a s výdychom zvalím kolena do jednej strany. Nádych na stred, výdych do druhej. Nádych na stred a ešte vymením. Super. Teraz si prehodím ľavú nohu cez pravú. Zdvihnem pánvu zo zeme a hodím pravý bok viacej na stred podložky a kolena do pravej strany. Hlava sa pozerá do ľavej. Uvoľni pánvu, uvoľni ramena. Kľudne si zatvor oči.
A pomaličky s nádychom sa vráť naspäť na stred. Vyrovnaj svoju pánvu. Prehoď pravú cez ľavú, ľavý bok viacej na stred a nohy do ľavej strany, hlava do pravej. Uvoľni svoje bedrá. A opäť pod nádychom na stred. Rozmotaj sa. A teraz, ak máte náhodou po ruke pri sebe nejaké vankúše, môžete si dať vankúše pod kolena. Aby sa viacej odľahčili kríže. A natiahnuť tak nohy. Opa. Ak nie, tak ľudia môžu ostať vlastne kolena pokrčené. A budeme dýchať cez chrbticu. Každý jeden nádych nech ide hore cez chrbticu úplne. Cez náš chvostík chrbtice, cez celú cestu až ku krku. A výdych opäť dole cez celú chrbticu a vypust to akoby do zeme. Zaktivuj prúd. Prúd seba. Roznes ho cez celú chrbticu. A tento raz sa akoby nadýchni opäť od chvostíka cez celú chrbticu aj krčnu, ale vydýchneme tento raz akoby do stran, že ten výdych pôjde do stran cez chrbtové svaly a akoby sme ho vypustili do stran cez telo až von. Takže nádych do chrbtice. Výdych. Nádych takej sviežosti, rovnováhy, síly. A vydýchni uvoľnenie, rozpustenie, otvorenie. A tento raz už len sa uvoľni, dýchaj, tak ako ťa to prirodzene ťahá, uvoľni celý chrbát ešte viacej. Prejdi si úplne celý chrbát, každý jeden stavec, svaly na chrbte, medzi lopatkami, ramena, okolo krížov a uvoľni to. Svojou pozornosťou pohľaď, poďakuj. Oceň. Buď tu so svojím chrbtom. Buď tu s celým telom. Cíť. A nechaj cítiť.
Uvoľni tvár. A nadýchni sa ešte väčšieho uvoľnenia. Rozpustenia, rozloženia. Také rozloženie, ktoré vlastne sa zároveň skladá ale na novo. Počúvaj seba. Počúvaj, čo máš teraz, najbližšie minúty robiť. Najbližšie hodiny, dni, týždne, roky. Aj tie roky niekedy bežia ako sekundy. A prinies do celého svojho chrbta vedomie takej tej ohybnosti, sily. A to, keď sme niekedy náš chrbát v detskom veku vôbec neriešili, lebo nás nič nebolelo, nič sme neriešili, nebolo to tak zaťažené. Či fyzicky, či emočne. Ani sme si ho vlastne neuvedomovali, lebo proste len sme tak boli, len sme sa hrali, len sme sa bláznili, šálili, skákali. A preniesme to vedomie tej takej mladej chrbtice, mladého tela, teraz do tohto tela. Že tú mladosť môžeme žiť stále, tú hravosť. Prebuďme tú svoju mladosť, hravosť. Nadýchnime sa jej do celého tela. S výdychom nech dosadne ešte viac. Vítajte. Vítajte, deti. Deti hravé. Satnam, namaste. Namaho. Ďakujem. Ďakujem za vaše pripojenie, za prepojenie. Sa stále prepájame vlastne so sebou, aj keď sa zdá, že sa prepájame s niekým iným. Aké krásne odtiene nás všade navôkol. Ahojte.